Jak konie. Prišli, ale niektorí sa nám ešte pekne zachovali. Ktorého budú nasledovať tisíce. A ten druhý rozpráví, že no, ja to nevidím zase až takto lichotivo. Ja skôr vidím v ňom chudobného muža, ktorý bude s miskou chodiť po svete a žiadať o jedlo. V podstate obidva mali pravdu, áno? Že aj ten prvý, aj ten druhý. No a jeho otca, kráľa, teda toto jeho svedectvo tak trošku akože prekvapili alebo zaskočili, a tak vlastne sa snažil robiť všetko preto, aby jednoducho k tomu naplneniu toho druhého svedectva alebo toho proroctva nedošlo, ale aby on pokračoval tých jeho šlapajách, bol kráľom a podobne. Takže tú nejakú partnerku. No a ako to poznáme z rozprávok, povolali, no to nie je pýtačov, ale mnohé devy teda sa uchádzali, alebo samozrejme radi by túžili mať kráľovského syna za muža, tak otec zdraví, nech sa páči, synak, prídi, vyber si jednu, dve, tri, štyri, koľko len chceš. Áno, však vtedy bol hinduizmus, to bolo náboženstvo, takže tam tiež s tými ženami a to nebol problém, naviac keď bolo. Všetko bolo dané a všetko bolo dokonale pripravené. Chybička sa zlodila, počas cesty sa stretáva s človekom starým. To máme znázorneného človeka starého. A tak zbadá človeka starého a pýta sa svojho priateľa Chana sa volá. Je to démon, je to príznak, je to príšera, alebo kto je to, čo je to skratka? A on mu na to vraví, no nie môj milý, je to človek takisto ako som ja, alebo ty. Akurát zub času už poznačil to jeho telo, tú jeho telesnú schránku.
nevidíte, že vedľa sebe veľa nič, ani ja hovorím sa o ukázku. Že nešetrila som. Pozdravujeme z Boroboduru, vyšplhali sme sa v tom horkom a strašne vlhkom počasí tých 150 schodov, ale teda zvládli sme to ja pomocou mojich nových palíc. A teraz sme úplne hore na poslednej stupe. Hovorí sa, že kto sa dotkne Budhu, tak sa mu splní želanie. A dotýkam sa, podarilo sa Budhovej ruky. No, je to tam. No. No, môžem si prijať. Prajem si. Nejaké strieborné, nejaký strieborný náhrdelník. Strieborný náhrdelník. A nie, tak treba bežné veci, ktoré patria k životu. No. Hlavne zdravie, šťastie a tak. A lásku, lásku. A... teda tým pádom, keď sa mi to podarilo, tak by sa mi to malo aj spojiť. Namaste. Thank you.
A máme tam tých dva výlety, nie? Budeme sa váleť. Čo je dobré. Na Bali. Hej, a my potom prídeme za nami. Vy potom prídete za nami, ale potom letíme spolu preč. No, niektorí ešte idú. Jo.